Cviklu môžeme používať pri spracovaní surovú alebo uvarenú. Varenie môže byť pri použití väčšieho množstva vody, ale aj s využitím naparovacieho sitka, ktoré umiestnime na dno nádoby na varenie. Zabránime tak pripáleniu zeleniny na dne hrnca. Pri menšom množstve zeleniny, ktorú ideme spracovávať, ju môžeme aj naparovať, ale potrebovali by sme oveľa dlhší čas a to nie je efektívne a energeticky nezaujímavé. Iba pri použití kvalitného materiálu vieme získať kvalitné produkty. Preto je základom práce pri spracovaní dôkladný výber zdravých, nepoškodených buliev, najlepšie takmer rovnakej veľkosti pre rovnomerné uvarenie. Po výbere nasleduje dôkladné umytie. Každú zeleninu pred použitím musíme dôkladne umyť, najlepšie v niekoľkých vodách, takže to môžeme robiť aj pre šetrenie vody vo viacerých nádobách, aby sme túto zeleninu premiestnili a dôkladne umyli. Dobre umytú zeleninu potom prenesieme do hrnca alebo do nádoby, v ktorej ju budeme váriť. Najvhodnejšie je využiť takmer rovnaké veľkosti, aby sa priebežne uvarili v rovnakom čase. Takto pripravenú cviklu nerozkrajujeme a neodkrajujeme ani koreňovú časť. Robíme to preto, aby pod hornou časťou, to znamená pod šupkou tejto cvikly, nám zostala všetka šťava a bulvy zostávajú takto veľmi šťavnaté na ďalšie spracovanie. Okrem toho využijeme veľmi dôkladné uloženie v hrnci, aby sme mohli použiť čo najmenšie množstvo vody, ktoré potom budeme používať na varenie. Aby sme mali istotu, že sa nám zelenina nepripáli na dno hrnca, môžeme použiť aj sitko, ktoré používame na naparovanie buchiet alebo iných pokrmov, ktoré v kuchyni používame. A ako hrniec na varenie môžeme použiť aj bežný zavárací hrniec, ktorý môžeme takýmto spôsobom využiť aj na uvarenie našej zeleniny. Takto pripravenú cviklu môžeme následne využiť na ďalšie spracovanie. Ošúpeme ju od kože, kožu ďalej nepoužívame na spracovanie, ale umiestnime ju do kompostu. Obsahuje ešte veľa potrebných živín, ktoré sa budú ďalej rozkladať v komposte. Na ďalšie spracovanie použijeme strúhanie na rôznych hrúbkach strúhadiel, aby sme získali rôznu jemnosť hmoty. Robíme to hlavne podľa spôsobu ďalšieho použitia. Na nátierky používame jemnejšie strúhadlá, na šaláty hrubšie, prípadne krájanie na drobné kocky. To, čo všetko môžeme k cvikle primiešať a či vytvorený pokrm uložíme na dlhší čas sterilizáciou, alebo na okamžitú konzumáciu si vyberieme podľa vlastného uváženia. Recepty nájdete v receptároch. Dobrú chuť!